Mám všetky tieto bomby do kúpela s postavami z vesmíru Ladybug a chystám sa ich hodiť do vane presne o 3 hodine ráno. Podľa povesti sa hovorí, že ak to urobíte, postavy z vesmíru Ladybug sa objavia v našom štúdiu. Máme bombu do kúpela Ladybug, bombu do kúpela Super Kocúra. Wow! Chlapci, videli ste to? Bomba do kúpela Rena Rouge, bomba do kúpela Queen Bee. Wow, ľudia, myslel som si, že teraz odletí a posledná bublinková bomba pre Lišaja. Wow, ľudia, brážnik je veľmi nebezpečný, ale aj tak hodíme túto bombu do vane, keď nazbierame pod videom 10 000 lajkov. Potom ľudia sa klietka otvorí a ja vezmem túto bombu do vane, zatiaľ je zatvorená. Ale my, chlapci, to môžeme napraviť. Dajte like pod toto video a rýchlo nazbierajte 10 000 a potom sa klietka otvorí. Zatiaľ navrhujem začať s bombou Ladybug. Poďme ju rýchlo hodiť do vane. Tak, chlapci, máme tu takúto vaňu, kam hodím bombu Ladybug. A veľmi dúfam, že príde k nám do štúdia. Poďme na to! Wow! Chlapci, začala nejaká reakcia. Radšej sa poďme vzdialiť. Kto hodil bombu na Ladybug? To je skutočná Ladybug a je u nás v štúdiu. Bombička zafungovala. Ach, to si ty? Och, všimla si ma a ide sem. Poďme sa s ňou zoznámiť. Ladybug, ahoj. Volám sa Andrej, rád ťa spoznávam. Andrej, ale to nie je dôvod budiť ma o 3 ráno. Chcela som si pospať. Do keľu, Ladybug, prepáč prosím. Len som počul, že bomby do kúpela fungujú iba o 3 hodine ráno. Áno, oni pracujú iba o 3 hodine v noci. Ale prečo ma bolo treba vyrušovať? Do keľu, Ladybug, prepáč. Nehnevaj sa. My sme sa s odberateľmi len chceli, no? Pozrieť na teba. Ak chceš, aby som ťa pustila bez následkov, musíš splniť moje skúšky. Zbytočne som teda zavolal o 3 ráno. Teraz ešte nejaké skúšky vykonávať? Ale nič, Ladybug, som pripravený splniť akúkoľvek skúšku. No, teraz sa pozrieme, ako splní moje skúšky. Super šanca! Wow! Toto je moja prvá skúška na obratnosť. Andrej, uvidíme, ako si s ňou poradíš. Ustúp. Chlapci, obratnosť! To vôbec nie je o mne. A pozrite sa, čo ona robí. Joj, ona urobila salto. A teraz, Andrej, musíš to všetko zopakovať. A ako to mám zopakovať? Videli ste? Ona tu robila také piruety. Ja to určite nezvládnem. Dobre, zopakujem to. Urobím to. Chlapci, mám plán. Viem, ako odvrátiť pozornosť Ladybug. Mám takúto vec, pomocou ktorej ju môžem rozptýliť. Ona sa tam pozrie a ja budem predstierať, že som urobil salto a všetko mi vyjde. Tak. Spustíme ju pomocou tohto ovládača. Ladybug, pozri. Je to Akuma, alebo sa mi to zdá? Akuma? To znamená, že niekde je Lišaj. Musíme byť pripravení. Tak, kým je rozptýlená. No tak. Počkajte. Vyzerá to ako nejaká hračka. Ladybug, urobil som to. Ladybug, podarilo sa mi to. Urobil som rovnaké salto ako ty. Úplne rovnaké. Nič som nevidela. Tak to sú tvoje problémy. Odpútala si sa na nejakú lietajúcu hračku a ja som mimochodom všetko urobil, ale zopakovať to nebudem môcť, pretože som mal silu len na jeden raz. No áno, máš pravdu, sama som si na vine. Budem ti musieť veriť na slovo. No dobre, chyť moje druhé skúšanie. Super šanca. Wow! Čo to je? Toto je mesto lienok. Je tu len 7 domov a 50 lienok. Musíš ich všetky pozbierať do vedra. Oho! Veď to je úplne jednoduché. Ale musíš ich zhromaždiť za 30 sekúnd, pretože odtiaľ letí ohnivá guľa a zničí celé mesto. Čas beží. Tak rýchlejšie! Chlapci, pozrite, koľko ich je! Poďme ich rýchlejšie zbierať! Aké sú malé! Vypadávajú mi z rúk! 1, 2, 3! Lopta sa približuje! Musíme zrýchliť! Kde sú lienky? 7,
8. Pozrite sa, aká je veľká. 10. Tak chlapci, 46, 47, 48, 49. A kde je 50, chlapci? Gula sa Kotula, pomôžte mi práve teraz. Napíšte do komentárov, kde sa nachádza 50. lienka. Urobte to rýchlejšie. Tak! Aha, chápem. Lienka sa nachádza pred týmto domčekom. Tu je. Zachránili sme lienky. Ladybug, zozbieral som všetky lienky. Pozri, ohnivá guľa. Chlapci, pozrite sa, zničil všetky domy. Tieto lienky mali veľké šťastie. Si šikovný, Andrej. Dobre si zvládol skúšku. Teraz sa pozri do vedra. Wow! Chlapci, pozrite sa, lienky sa premenili na čokolády. To je super! Musíme to hneď vyskúšať. Je to veľmi chutné a mám obrovské šťastie. No a teraz ešte jedna posledná skúška. No tak. Super šanca. Ladybug, čo je to? Kde je moje vedro s cukríkmi? Celé vedro zmizlo a objavila sa táto vec. Čo to je? Toto je moja nová skúška presnosti. Poďme. Pozri, Andrej, pred tebou sú dve pyramídy z pohárov. Na vrchole každej z nich je talizman lienka. Musíš ich zhodiť so zatvorenými očami. So zavretými očami? A koľko mám pokusov? Len 2 pokusy. Iba 2 pokusy na 2 lienky a ešte aj so zavretými očami vôbec sa nemôžem pomýliť. To je prakticky nesplniteľná úloha. Do keľu, to je veľmi drsné, Ladybug, ale my sa s odberateľmi pokúsime to urobiť. Tak, vložíme náboj, zavrieme oči a do keľu. Sakra, netrafil som. Ostala ti už len jedna loptička a 2 lienky. Ty, Andrej, si prehral. Nie, no ešte som neprehral. Daj sem náboj. Ak teraz nejako prefíkane vystrelím, môžem zraziť 2 lienky naraz. Pozrite, zameriame sa a strieľame. Andrej, čo si urobil? Áno, chlapci, urobil som to. Zasiahol som odrazom od steny do druhej steny, od druhej steny na podlahu a z podlahy som zasiahol lienky. Urobil som to! Pozrime sa bližšie. No čo, Andrej, naozaj sa ti podarilo zhodiť 2 pyramídy jednou loptičkou. Dostaneš odmenu. A tak teda dostaneš vedro cukríkov. Wow, ľudia! Ladybug mi dala celé vedro cukríkov! To je super! Ďakujem ti veľmi pekne, Ladybug! Dobre, Andrej, ty nerob hluk a ja pôjdem za svojimi superhrdinskými záležitosťami. Chlapci, Ladybug zmizla. No dobre, chlapci, poďme, hodíme ďalšiu bombičku do vane. Chlapci, poďme hneď teraz vybrať, ktorú bombičku hodíme ďalšiu. Píšte hneď teraz do komentárov a ja si to prečítam. Bomba Super Cat, bomba Renny Rouge alebo bomba Queen Bee. Píšte práve teraz do komentárov a ja vyberiem víťaza. Tak, mnohí píšu o bombe Renny Rouge, ale väčšina chce bombu Super Cat. Poďme ju opatrne vziať a hodiť do našej vane. Poďme na to, ľudia! Tak, chlapci, obnovil som vodu v tejto vani a práve teraz tam hodím bombičku Superkota. Dúfam, že Superkot bude oveľa milší ako Ladybug. Ladybug bola akási zlostná. Či už nemala náladu, alebo niečo iné. Neviem. Skrátka, poďme zavolať Superkota. Och, ľudia, voda nejako zčernela, radšej sa posuňme ďalej. Ha! Takže kto si chce zahrať? Ó, super kocúr, to som ja, Andrej. Špeciálne som hodil bombičku do vane, aby si sa objavil v našom štúdiu a my s odberateľmi sme sa mohli s tebou zoznámiť. Och, teší ma. Povedz, Andrej, máš rád prekonávanie tých najťažších a najzaujímavejších skúšok?
Samozrejme super kocúr. Aj chlapci ho majú radi. Tiež to máte radi? Výborne! Mimochodom, mám veľa takýchto skúšok. Poďme, bude to veľmi zábavné. Poďme na to. Andrej, postav sa na štvorček. Toto je moja prvá skúška. Cieľom tejto skúšky je vytlačiť supera zo štvorca. A ako sa budeme strkať? Veď sa ani nedotýkame jeden druhého. A všetko je veľmi jednoduché. Pomôžu nám v tom tieto palice. Wow. Budeme sa strkať týmito palicami a kto prvý zrazí supera, ten vyhral. Ha, ha, ha. No tak poďme, super kocúr. Ľahko ťa porazím. Ha, vedľa. Ha, ha, ha. Poďme. Fú, ha. Znova si minul. Andrej, vôbec vidíš, kde som? Do keľu, chlapci! Vôbec ho nemôžem trafiť. Je veľmi obratný a rýchly, ale mám záložný plán. Pozrite, toto je klbko nití. Na to mačka určite zareaguje. Haha, myslíš si, že sa nechám nachytať na takú hlúposť? To je očividný trik. Ale aj tak to skúsim. No, Podarilo sa mi to. Vyhral som. Ach, chlapci, on sa chytil. Znamená to, že som vyhral. Andrej ma porazil nečestne. No nič, teraz mu ukážem celú svoju silu. Kataklizmo! Zdá sa, že som sa stal na poli mačkou. Áno, teraz sme priatelia mačky a ako skutočné mačky, čo radi jeme? Myši. Samozrejme, musíš mi priniesť myš na večeru a pomôže ti v tom tvoja super schopnosť, vieš aká? Neviem, možno som sa stal super šikovný? Nie, super sluch, pozri sa na svoje uši. Počujem ju? Tak, super kocúr, ak ju chytím, pustíš ma? Áno, samozrejme, pustím. Dobre, tak ja idem za tvojou večerou. Chlapci, ako ju mám chytiť? Sluch som získal, ale obratnosť nie. Mám predsa labky namiesto rúk. No dobre, skúsim to. Chytil som ju, myslím. Aká je šikovná, priamo mi unika z rúk. Musím ju rýchlo odovzdať super kocúrovi. Super kocúr, chytil som myšku, tu máš, dobrú chuť. Super kocúr, prečo si ju pustil? Vieš, Andrej, som viac človek ako mačka, ale zvládol si všetky moje skúšky. No čo, teraz musím utekať. Zatiaľ. Labky zmizli, uši zmizli, som znova človek. Oj, a kam tak rýchlo ušiel? Ani vedro cukríkov nenechal. Len dal úlohu a zmizol. Dobre, ale super kocúr je taký chlapík. Navrhujem pozrieť sa, kto tam ešte je a hodiť bomby do vane. Poďme na to. Tak, chlapci, poďme sa pozrieť, aké bublinkové bomby nám zostali. To je niečo! Zostáva 5000 lajkov a potom otvoríme túto klietku a vypustíme zlého burliváka. Sme v polovici cesty. Rýchlo dajte like. No a ďalšiu bombu, ktorú hodíme, navrhujem vziať bombu Riany Rouge. Je to veľmi zaujímavá postava z vesmíru Ladybug. Rýchlo, poďme sa s ňou zoznámiť. Ďalšia bombička, priatelia, je Riana Rouge. Možno to bude najzaujímavejšia bombička, pretože jej hlavná super schopnosť je ilúzia a klam. Poďme sa pozrieť, na čo je schopná. Wow, chlapci, voda sa zmenila na oranžovú. Čoskoro sa objaví. Poďme sa radšej pozrieť odtiaľto. naozaj ma niekto zavolal o 3 ráno? Zvyčajne to zle končí. Ospravedlňujem sa, prosím, len som sa veľmi chcel s vami zoznámiť. Ak si sa so mnou chcel zoznámiť, najprv dokáž, aký si prefíkaný a pozorný. Bez problémov.
Wow, ako sme sa ocitli v inej časti našej štúdia? Tak toto je môj talizman. Teraz ho schovám pod jeden z týchto tanierov a začnem ich miešať a tvojou úlohou je ho nájsť. Áno, pre mňa je to úplne jednoduché. To nie je také jednoduché, ako sa zdá. Ó, miešala ich takou rýchlosťou, že sa to nedalo sledovať. Tu je potrebné len šťastie. No, tak, skús. ktorú vybrať? Myslím, že túto. Tu je určite talizman. Sakra, prázdno. Daj mi ešte jednu šancu, prosím. Dobre, dám ti ešte jednu šancu, ale najprv premiešam. Zase tak rýchlo, nestihol som to sledovať. Tak, prvýkrát som si vzal tento tanier a teraz si vyberiem tento. Tu. Zase prázdno. Tak skúsme ešte raz. No, dobre, dávam ti poslednú šancu. Ak teraz neuhádneš, určite prehráš. Mám prefíkaný plán. Poďme to skúsiť. Poďme. Chlapci, pozrite sa! Všetky 3 taniere sú prázdne. Oklamala nás. Prečo? A kde je? Zmizla. Nepoložila talizman, ešte aj zmizla. Počujete? Si šikovný, Andrej, zvládol si moju prvú skúšku, ale nezabúdaj, som prefíkaná líška. Premenila som sa na jeden predmet, ktorý by nemal byť vo vašom štúdiu. Nájdeš ma a zvládneš všetky skúšky. Takže, to znamená, že musím nájsť predmet, na ktorý sa premenila Riana Ruš. Máme veľké štúdio, ale predmetov v skutočnosti nie je tak veľa. Poďme ju hľadať. Chlapci, v našom štúdiu nie je tak veľa vecí. Pomôžte mi nájsť predmet, na ktorý sa premenila Riana Ruš. Máme tu takúto váňu, modrý súd, krabice, ružového plameniaka a oranžový hrniec. Napíšte práve teraz do komentárov, na aký predmet sa podľa vás premenila Riana Ruš a ja si to prečítam. Tak, veľa ľudí píše, že je to ružový plameňák a súhlasím s vami, pretože sa nehodí do našej štúdie. Áno, ľudia, je tu očividne navyše, ale počkajte, veľa komentárov hovorí, že Riana Ruš je táto oranžová kastrol. Mimochodom, nevidel som ju u nás. Odkiaľ sa vzala? Videli ste vôbec také hrnce? Urobme to takto. Ak si myslíte, že Riana Ruš je plameňak, dajte like. A ak si myslíte, že je to hrniec, prihláste sa na odber kanála. Tak, vidím, že ste dali veľmi veľa lajkov. Takže Riana Ruš, to je plameňak. Takže, ľudia, vyberám si jeho. Andrej, veď sme priatelia už 5 rokov. To som ja, pán Flimi. Nečakal som od teba takú zradu. Do keľu, chlapci. Pomýlil som sa. Vyzerá to, že Riana Ruš je hrniec. Nemôžem uveriť, že plameňaka nazvali pán Flimi. No, ako ma nazvali, tak aj žijem. Do keľu, pán Flimi, prepáč, prosím. Nevedela som, že plameňák vie lietať. Dobre, Andrej, uznávam ti túto skúšku, predsa si ma našiel. Áno, našiel som. Veľmi pekne ďakujem. Čo ďalej? Do keľu, ona tiež zmizla. Dobre, ľudia, nechcem sa príliš rozčulovať, pretože nás čakajú ďalšie bomby. Poďme na to. Áno, ľudia, zostali nám 2 bomby do vane. Bomba Brachika, za ktorú treba dať ešte 1000 lajkov a bomba Queen Bee. Je to veľmi skvelá bomba a nemôžem sa dočkať, kedy ju hodím do vane, aby som videl, čo sa stane. Poďme, urobme to rýchlo. Chlapci, máme tu novú vodu. Navrhujem hneď hodiť bublinku Queen Bee. Pripravení? 1, 2, 3. Voda sa stáva žltou. Ľudia, musíme sa schovať, aby nás hneď neodhalili. Kto ma vyrušil od super dôležitých včelých záležitostí? Lietala som, doručovala ľuďom med. To som ja, Queen Bee. Prepáč, prosím. Ja som ťa len veľmi chcel vidieť. Si taká skvelá. Hodil som bombičku do vane, aby som ťa privolal. Letela som, doručovala som ľuďom med.
A kvôli tomu, že ste ma namočili, stratila som svoj včelí čuch a neviem, kde je med. Takže vôbec žiadny problém. Pomôžem ti. Len povedz, čo treba robiť. Dobre, otestujeme tvoj včelí čuch. Poď za mnou. Poďme! Tak, Queen Bee, povedz, čo treba robiť. Pozri, Andrej, pred tebou sú 3 fľaše. V jednej z nich je super sladký včelí med, v druhej je kola. Ale to len tak, chcela som sa napiť. A v tretej, no, sám zistíš čo. Takže mi stačí len skúsiť a to je všetko? Nie je to také jednoduché. Aby si ich mohol ochutnať, musíš ich najprv aktivovať. Tu máš 3 cukríky. Tak, všetko som pochopil. Queen Bee, poďme, vezmeme prvú fľašu, otvoríme ju a hodíme prvý cukrík. Tak, no poďme to skúsiť. Čo to je? Čo je to také? Čo to bolo? Celé ústa sa mi zlepili. To bola tretia fľaša s včelím voskom. Do keľu, musím to rýchlo zavrieť. Nepáčil sa mi ten váš včelí vosk, ani som nemohol hovoriť. Otvorme druhú fľašu, pozrime sa, čo je tu. Tak, vezmeme cukrík a hodíme ho. Do keľu, čo sa deje? To je moja Coca-Cola. Takže, skrátka, vezmi si svoju Coca-Colu. Tu je kola a tu je med. Poďme otvoriť med. Najprv skontroluj. Tak, hádžeme. Do keľu! Dokonca si zabudla niekoľko včiel v tejto fľaši. Tak, poďme to skúsiť. Toto je pravý včelí med. Je to veľmi chutné a oveľa chutnejšie ako kola. Tu máš... Ďakujem ti, Andrej. Teraz letím za svojimi super včelými záležitosťami. To je neuveriteľné! Ona odletela, priatelia. Dobre, poďme sa pozrieť, či sa otvorila klietka bážnika. Takže zostala nám posledná bombička zlého bážnika a potrebujeme len jeden like. Ak si ešte nedal like, urob to práve teraz. Je ten správny čas dať like a vypustiť zlého bážnika. Poď, urob to práve teraz. Verím v teba. Wow, ľudia, podarilo sa nám to! Oslobodili sme bombičku bážnika a práve teraz ju hodíme do vane. Ste úžasní! Nemôžem sa dočkať, kedy to urobím. Poďme na to, urobme to! Takže, chlapci, bomba do vane s bážnikom je úplne pripravená. Navrhujem neváhať a hodiť ju do vane, ale musíme to urobiť veľmi opatrne, pretože je veľmi, veľmi nebezpečný. Takže, ste pripravení? Raz, dva, tri! Chlapci, pozrite sa, ako všetko bubla. Lietajú motýle. To sú žraloky. Zachráňte sa rýchlo. Chlapci, schoval som sa, ale veľmi sa bojím. Vypol sa svet. Všade lietajú motýle. Zatiaľ si pozrite toto video, ktoré sa vám objavilo na obrazovke. Verte mi, je to najzaujímavejšie vo vašom živote. A ja idem sa schovať inde.